Hello, hello, hello. Máme tu ďalší replay. Ja to sa musím predstaviť. Koľko sa hrúza a kde sa toto? Fajn, už je to predstavené. Ďalší replay, mám ich šialene zase veľa od vás, takže z toho bude hodne veľká porcia. Dneska bude 1-2 replay, samozrejme do toho večer pre istotu príde recenzia na kongres. Poslal mi to Palba s jeho Halandom, s textom, že určite mi to neuverejníš. Tak to vymaš. Text dosť divný, ale... ale... tak mu to asi uverejním, zjavne. Aby teda videl, že sa mýli. Na budúce môže aj krajšie napísať. Ahoj, mám ťa rád, tu máš 5 korún. Dobre, Palbičera Halanda celkom slušne zostáva, akože tá bitka je čisté desiatky proti Richtofen. Richtofen má dosť nevýhodu, pretože má dosť akože slabé lietadlá, má to málo HPčiek, takže týmto Nemcovi to fakt rado padá. Čož nakoniec aj bude vidno. Palba od začiatku má zapnuté Ačka, neviem prečo, ale však asi vie. Je smerom von, čo je dobrá vec pre Halanda, Haland nepatrí do toho kepu, takže tam je to v poriadku. Za ním Zao Montana, Shima ide kepovať. Na druhej strane ďalší Haland, ďalšia Shima ide kepovať. Celkom slušne sú rozdelení. Ja by som možno aj s tou Šimou veľmi nešiel do toho kepu, predsa len tá Šima je taká neobratná. Tie delá nie sú také akože hodne slabé. A čo sa týka hlavne reloadu, takže keď tam stretne iné DDčko, hlavne s healom, ako napríklad ten Halan, ktorý tam svieti, tak tá Šima môže utrpeť hodne veľa toho. Plus samozrejme to, že ako náhle tam svietiš a tie lode sa len približujú na túto stranu, tak je to proste veľmi ohubu. A Palba má stále zapnuté Ačka. Už mu pália Ačka, takže sa prezradil úplne zbytočne. Úplne zbytočne si dal kamarát práve všetkým vedieť, že si tu. Čo je proste strašná chyba. By inak brutálne blízko išiel k ostrovu. Takže... LOL. Čo to bolo toto? Naširoko, to boli naširoko poslané torpeda? A dozumované kolečkom, stále máme zapnuté Ačka, hezky. No. Tak to sa normálne teším na túto bitku, že čo sa vlastne toto podialo a udialo, pretože zatiaľ to vyzerá, že pokiaľ by nejaké tieto hefty pokračovali až do konca, tak asi budem slušne kritický k tomuto. Uvidíme. Na tie... Kokot, kolečko, hej. No páne bože, nie. No tak! Kolečko, ne. Krista, prestanem komentovať, komu on je replay s tým kolečkom, jak to uvidím ešte. Fakt. Lol, demon zomrel. Nepríjemné. Ježiš. Prvé torpédy netrafili nič, druhé idú druhé smeru zase na toho Halanda, či bude alebo nebude vychádzať. Enemácka Shima zatiaľ vytorpila Shimu, lol, tu máme stále zapnuté Ačka, proste furt ich nevypneme. A, torpéda trafené dve, no lol. Normálne trafil dve torpéda, neskutočné. Rýchle torpédka od... Aha, asi smerovali potom na... Neviem, či sa trafí Dedlo, ale trafil výborne za tými troma torpedami. Baráž nepoužil Palba stále. Ačka zapnuté stále. Nechápem prečo. Jako... Ja, tie Ačka sa vypínajú. Aj na Halandovi. A zapínajú sa v čase, keď ťa spotnú lietadla priamo na permaspot. Na lietadlo. Na tie 2 km plus minus. A vtedy sa púšťa baráž. Tým pádom tie lietadla nemajú šancu vyletieť z tej baráže, ale... Jako pokiaľ tie lietadla rovno zo štartu svietia na tých 5 celých, koľko tam je 5,8 alebo 6,0, 6,0 presne no. Tak to je proste dosť ohalúze a to musí byť, no to musí byť presne hen taký. Taký lietadlovkár, ktorý v podstate akože doslova zahadzujú lietadla, pretože lietať smerom na Halanda s Montanou to už chce teda iné gule. A chcelo by to aj trošku skillu a umu v tomto prípade. DSF není DFS. Toto je ten druhý klan. Palba tu cúva a točí sa hore dole. Psychoticky, chaoticky, dobre. Shima sa vyhla torpedám, tie sú z Halanda. Pokiaľ dobre som videl, tak ešte jedný torpeda išli z opačnej strany. Takže je dosť pravdepodobné, že DDčko ešte aj úplne napravo niekde skované.
všíma práve spotla Haalanda, práve ho našla. A áno, palba jeho kolečko. No jo. Tak toto bude iná halus. No lol, mama. Expert na protilietadlovú obranu. Je, pardon, sorry, to len bol kapitánov skill za 20 zostrelených lietadiel, už som... Pozerám, že čo som, čo vidím. OK, konečne strelame Haalanda, ktorý sa bičol, takže... Nelen to, že nám lietadlovka venuje lietadla, on ešte aj Haaland nám pomôže. My si to odzumujeme kolečkom, pretože... No. Ty vole. Na tejto strane, kámo, na celej pravej strane bol jeden Haaland v kepe. Jeden Thunder, ktorý vlastne uteká, lebo je tam chodák sám. A s najväčšou pravdepodobnosťou, pokiaľ to dobre vidím tú minimapu, ja si ju zväčším. Shima a Harugumos na druhej strane, tu bol Haaland, takže fakt na tejto pravej strane ti normálne bude niekde dedlo, pri tej montane. Niekde tam bude to dedečko. Už máme 7 lietadlo ďalšie, to boli stíhače. Kámo, 33 lietadiel za na niečo 6 minút. Fúha. No, tak tajné macka lietadiel. Ježiš, ale ti znova. LOL. Tak to kde? Už tento čelo. Vidí, je tam dedlo, jo. Torpe a tam je to dobre, som to videl. No tento typek s tou lietadlovkou, kámo. Tak to je Brutus. Jako odovzdávanie lietadiel par excellence, originál. Že keď chceš XP, žer lietadla, no lol. Lietadla tam podostávali. Samozrejme mi zase stále zapnutá aura protilietadlová, takže ako to už nebudem ani komentovať. To je proste Brutus. Tam je lietadlovka, lietadlovka znova letí na montánu z tejto strany. Nechápem, kámo, nechápem. Jako tá lietadlovka prichádza o lietadla neskutočným tempom a spôsobom, ale ona tu letí znova, znova a znova. Dokonca CSN-ko bolo oproti. No pekne. Torpedón sa palba vyhol. A, montanka. Wolf sa tomu nevyhol. No jo. Tak pekne, jo. Pekne. Torpeda ešte na Thunderera, ten mám dojem, že sa možno uhne. A, nájde mi to prekliknúť na zadko, v tomto mode škoda. Ale vyzerá to tak, že... Palba mu píše, tam si nemiel lietať. Ja si myslím, že celý čas otorpilo dedečko a ty si ju mali spomôcť pod týmto dedečko, ale v pohode, on nemal kam ísť na miesto montanou. Stredom mapy asi ísť nemohol. To je dosť taká samovražda. Thunder, že by dostal niečo z tej šimy? Ne. Nedostal. Šima ale spotnutá od lietadiel. No jo. Stále zapnutá baráž. Pekne. Tak. Pekne mu píše. Palba mu napísal, že Haaland, teda Wolf píše Palbovi, nebo život, nebo spotnutý Haaland, čo je pravda, lebo vidíte, že ikonka na minimape neexistuje, takže Haalanda nikto nevidel. Takže absolútne akože nulová pomoc od vlastných dedečiek, že by išli spotnúť dedečko, ktoré obchádza všetky lode do Broadside'u. Dokonca ani lietadlovka tam neletí. My samozrejme zase pustí na aura pre istotu. Jakože to šťastie, alebo to, jak tie animáci sú úplne krivý a ľavý a netrefia dedečko, ktoré svieti na lietadla, lebo si nechá zapnutú auru, to je proste niečo neskutočné. Neuveriteľné volačo. Každopádne Shima dead. Pretože Shima si myslel, že Montana, Thunderer a Vermont sú ako dobrá partia na hranie. Palba znova stále nevypol tú auru, proste, na čo by to robil. Má za sebou len Thunderera. Vedľa seba má niekde Haalanda, o ktorom ani nevie. Samozrejme zoomujeme kolečkom, no ty kokot, toto je moc, ale už... Fúha. OK. Lietadlovka. Pre istotu. Expert na protilietadlovú obranu prišiel teraz. A, trafili sme. Do Vermonta, dve torpeda s Fladingom. Thunderer nám horí, lebo sme po ňom strieľali. Neviem prečo sme po ňom strieľali, ale chvala Bohu, Thunderer medzi tým nestiel ani nabiť ani vystreliť. Stále niekde máme na pravej strane dedečko, zjavne. Zjavne áno, pretože ako nikto ho stále nevidel, ten nemácky Haaland, kámo, ten je proste invisible celú hru. Jakože neviditeľný po našom, ale...
Neverím, konečne máme vypnutú protilietadlovú auru. Wow. Wow, tak už sme konečne sa dopatrali k tlačítku P. Výborne. Vidíš, aké je to príjemné, keď... a teraz šup. Aura, baráž a ideš. No, tak aura síce je, ale posilená, zapnutá. Lol, a dívaj ten zoom, vidíš ten zoom? Preto to sa nezoomuje kolečkom, lebo to trvá 5 sekúnd, kým to dozoomuješ. Na tej klavesnici je naľavo shift, napravo shift, tak to používajte. Piči, tak to je strašné, ty vole. Tento potom tunnel vision. No hen, bum bum, zase kolečkom zoomujeme. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Najhoršie je práve to, že vy keď používate kolečko, tak to kolečko vám spraví presne to, že potom neviete prepínať rýchlo pohľady. Tým pádom, keď po niekom už strieľate, zazumovaný kolečkom, tak už ostávate v pohľade, máte tzv. Tunelové videnie a nevidíte nič okolo seba, lebo strieľate na cieľ. Všimnite si, ako všetci tí lepší hráči hrajú. Každý radom stlača shift pomaly pri každom výstrele. To není preto, že by nevedel, kde je nemackalo, či to je preto, lebo si stále kontroluje situáciu, či mu náhodou nesvietia torpeda, či mu niečo nesignalizuje okolo lode a podobne. Jako to má svoj zmysel používať, proste ten shift je rýchlejší. Zas hen zoom, píči tam. No hen, to super, ne? Výborne, no. Tak. Torpedo zadarmo. Takzvané. Ale ten Thunder pôsobil chabo, takže ten je schopný si do tých torped ešte prísť normálne, lebo to už šťastie musíš mať v takejto hre. Stále enemácky Haaland, akože kámo, ten si hrá svoju ligu normálne. Teraz sa tam konečne objavil pri prelete. Lol, no konečne sa spotol Haaland. Neuveriteľné, teraz to je torpeda. Neskutočné. Dobre, máme 41 lietadiel. No to je hrúza. Prehrávame o loď. Na body vyhrávame, čo je dosť divné, ale asi kvôli tomu, že bečko bolo kepnuté celkom dlhú dobu aj s tečkom. Auru sme zase nechali zapnutú, aby nás zase bolo vidno hneď. Úplne kompletne všade, kde sa vlastne nachádzame. Lebo máme HPček na rozdávanie a je taká fáza hry, kde si úplne v pohode môžeme dovoliť plávať po mori so zapnutou aurou. To je pekné. Aspoň, že spomalil, aby ho nevidela tá bitevka zprava, ale lietadla ho uvidia. Pekne, 2600 odrataných. 2600 není damage veľký, v prípade, že sedíš fakt v nejakej lepšej lodi, a ne v DDčku, 2600 boli. Kokot, Hargumo si došlo do torpéd náhodne pustených, no mama. Tak to sú mi veci. No jo no, to je, tak sa to dá robiť. Na Haalanda idú torpeda na široko pre istotu. OK. To je ten Haaland, kámo, ktorý celú hru tam operoval, chudák, nikto ho nevidel. Palba odchádza niekam preč. Niekam hodne ďaleko, hodne divným smerom. Neviem, prečo to robí. Ja osobne by som sa točil naspäť okolo toho ostrova na D7 a išiel po enemácké lietadlové lodi, pretože som kurva Haaland Donner Richtofen. Tako, pokiaľ nedodeš na blízko na sekundárky, tak ako tá lietadlovka ti neublíži. Tým torpedám sa dá vyhnúť a AP bomby a AP rakety ti urobia hovno. To fakt ako AP raketami ťa maximálne oddinga, keď sa na mňa otočíš a AP bombami ti spraví fakt 0,0 damage. To keby ťa aj trafil s neskutočným šťastím, neskutočným, tak ťa tisícku. To ako dovtedy ty mu z tej lietadlovky narobíš karbamátky, hlavne už možno na ňom 43 lietadiel. Takže ja osobne by som sa točil 100% do lietadlovky. A okolo toho strela nech si tento Haaland pláva kde chceš, ak tu ide proti nemu aj náš druhý Haaland vrátane dvoj bitevek plus tam letá lietadlovka, ako absolútne by som sa nestaral týmto smerom niekam chodiť. Neviem, prečo palba signalizuje ich ako domáce lietadlovky, aby ho spotla. Ste to dva Haalandi, fakt nepotrebuješ, aby tvoja lietadlovka došla stráce lietadla na nemeckého Haalanda, keď ste dva Haalandi vedľa seba. To vážne nemá zmysel. No. Toto je hodne taká ušomraná hra na konci. Richtofen tam ostal. Haaland není v dosahu.
C-čko sa kepuje. Áno, Richtofen tam reálne stojí celý čas s vypnutým motorom, zazumujeme si to kolečkom, lebo dlho sme nepoužili kolečko. Takže doteraz som zase nemal chuť chvíľku grcať na monitor, ale zase mám, díky. Tak. Pane Bože. Dobre. Enemácky Richtofen absolútne mu nedošlo. A? Ty sa, on sa nehybe, podľa mňa palba podľa toho, jak trhanie sa hýbe, lebo dívaj sa na to. To není kolečko, kámo, ty používaš normálne ty kokos, šípky na klavesnici, nesto, jak sa práve hýbalo. No. Ešte trošku pred, poď. Dobre. Vidíš to, aké pekné a vybavené. Haha, Richtofen odsúval. Kámo, lol, to bolo celé. Ja som sa ešte tešil na ten Richtofen. No tak, Wargaming. Piči, je toto možné? No, hra teda skončila takto. Ja som si ešte, ja som akože ešte sa tešil celkom na Richtofena, že teda Richtofena ešte pôjdem pofarmiť. Ja som samozrejme vedel ten damage podľa screenshotov. Pretože teda palba síce akože predvedol chaos na mori, ale aspoň teda dokáže si prečítať, že má posledne screenshoty nejako po niektorých, že pošlo na replay. S textom. Okomentuj mi replay. Jako rozkaz, dámy a pánové. No nič. Palba 117. Výsledok tuze priemerný, ale 50 lietadiel, čo v tabulke vyzerá takto. Takže podľa tabulky poťahal palba. Druhý Haaland chudák bez lietadiel, 2300. Niamatko 3 kg, Shikishima 2 kg. Enemácky Haaland, ktorý bol nespotnutý celú hru, je prvý v tabulke. To je za Storpenu Montano a Storpene zjavne zao. Enemácky Richtofen, začo má 1000 expo po prehre, je pre mňa neskutočnou záhadou, pretože fakt ten poslal celé lietadlo zadarmo. Neviem, čo v tej hre dokázal spraviť. Na to, že lietadlová loď je horšie hodnotená ako všetky iné triedy lodí, tak osobne by som čakal, že ten Richtofen musel mať hodne nalietaného damage a hodne do DD-ček alebo do niečoho, pretože ako liter mu len tak nedá po prehre. Fakt netoším, kde to spravil, keď len na palbovi nechal 50 lietadiel. Tak to vyzerá Haaland, to bol ten prvý s tými torpedami a doklopnutý, lebo sa bičol. Ten druhý Haaland, pri tom intenzívnom strelaní Haaland s Haalandom versus jeden Haaland, tak dal 9800. Na Harugumovi tam bolo 9600, tam bolo to torpedo, ktoré trafilo a zabilo Harugumo. No a inak v podstate bol dofarmený trošku Thunderer s pár torpedami a Vermont 2 torpeda. Inak len lietadielka na Richtofenovi kredity vyzerali takto. No, ďakujem môjmi palbovi za replay. Komentár sa mu asi páči trikrát nebude, ale tak ako... Mne sa tiež nepáči to kolečko. Vám díky za pozeranie. Dáme, skomentíme ešte niečo a ideme sa streamovať. Takže díky moc a zatím dovidenia a do počutia.